Určite by ste aj vy chceli, aby vaše veci mali nejaký zaujímavý dizajn. Takto práve kraklovanie môže byť pre vás tým pravým. A o tom, ako na to, nám dnes povie Danka Tótová z kreatívnych kurzov. Ahoj. Ahoj. Čo to znamená kraklovanie? Kraklovanie je použitie špeciálneho kraklovacieho laku na nejaký predmet, ktorý chceme dekorovať a vytvára nám efekt popraskaného alebo starého dizajnu. Použijeme teda kraklovací lak, čo už je asi bežne dostupné. Kraklovací lak sa dá už bežne kúpiť. Musíme sa rozhodnúť, či chceme jednokrokový alebo dvojkrokový. V našom prípade spravíme jednokrokový, je rýchlejšie, ale ten efekt je približne rovnaký. Čo budeme teraz kraklovať? Budeme kraklovať takýto črepníček. Na kraklovanie dekoratívnych predmetov potrebujeme v našom prípade terakotový črepník, štetce, akrylové farby, kraklovací a fixačný lak. Tak si poďme ukázať postup. Zoberieme si ten črepník, zoberieme si štetec, natrieme si celý ten lem toho črepníka žltou, alebo na nás záleží ako farbou, akrylovou. Akrylové farby dobre chytajú však na hociaký materiál. Áno, akrylové farby veľmi dobre chytajú a schnú veľmi rýchlo. To máme takto natreté, tou základnou farbou, tak necháme uschnúť. Áno, necháme uschnúť. Môžeme si pomôcť aj fúkaním, aj fénom. Fén je lepší. Fén je lepší. A teraz prídeme k tomu ďalšiemu kroku a to je použiť toho kraklovacieho laku. Kraklovací lak natrieme na uschnutom povrchu podkladovej farbe, necháme uschnúť. Je dôležité ten kraklovací lak naozaj nechať poriadne preschnúť. Zase môžeme použiť fén. A teraz prídeme k tomu tretiemu, najdôležitejšiemu kroku a to je, kúzlo sa môže začať. Zoberieme zase nejakú kontrastnú akrylovú farbu, zoberieme štetec a tým štetcom jedným ťahom, jedným smerom, jednou vrstvou natrieme, namalujeme na ten kraklovací lak tú farbu. A tedy okamžite začne nám praskať, tak ako to vidíme tu na tom. Je dôležité to niečím zafixovať alebo zalakovať? Áno, je to veľmi dôležité ešte to aj zafixovať. Je to jedno na ktorý materiál, či na črepník alebo na nejaký drevený rámik. Tým, že všetky tie akrylové farby, aj ten kraklovacie laky sú na vodnej bázi, tak fixácia toho by mala byť nalakovaná, ale nie s lakom, ktorý sa riedi vodou. A na čo všetko môžeme použiť kraklovanie? Na aké materiály? Toto kraklovanie môžeme použiť aj na nejaké obrázky, môžeme použiť na tie črepníky, to je veľmi moja obľúbená téma, ale aj na nejaké sádrové odliadky. Vidíme krásne obrázky, ktoré vôbec nevyzerajú, že by boli od sádrového podkladu. Je použitý tiež ten kraklovací lak, alebo na nejaké drevené rámiky, alebo aj na sklo, aj na porcelán. Čiže to použitie je naozaj široké toho kraklovacieho laku. Tu vidím, že to máš spojené so servítkovou technikou. Dá sa to teda aj kombinovať? Áno, to je to veľmi obľúbená kombinácia servítková technika a kraklovacia technika. To si môžeme tiež niekedy ukázať. Niekedy áno, môžeme ukázať tiež takúto techniku. Aj dnes sme sa naučili novú techniku, kraklovanie. Tak dúfam, že sa vám doma podarí vyrobiť zaujímavé a krásne veci.